Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor, v kapitole operátor REST, operátor spred. Čaká ma tu posledný level. Mojou úlohou bude z daného pola poli, prvým prvkom je obyčajný reťazec a druhým prvkom je pole, vytvoriť obyčajný reťazec. Takže si sem dáme pole a vrátime nové pole, ktoré dostaneme tak, že tam ponecháme ten prvý prvok, čiže prvok s indexom 0 a rozotrieme tu druhé pole pomocou operátora spred. Druhé pole to je pole s indexom 1. Takto dostaneme obyčajné jednorozmerné pole. Môžeme si to ukázať. Áno. A teraz to vzniknuté pole musíme spojiť pomocou metódy join a dáme tam medzeru medzi slovami. Vyskúšame si, či to funguje. Áno. Končím túto čertovsky ľahkú lekciu. Dúfam, že si poviete bakata.